Hej, dnes ideme na výlet. Aby ste vedeli, že dnes ideme na výlet. Super, na výlet. Prečo taký na výlet? No, iba ty s mamou. Kam nás zase posielaš? Budeme tu predsa malovať. Aha, áno, budú tu malovať, tak my zatiaľ pôjdeme na výlet. Dobre? No, ale že prerobia aj môj izbu. Áno, budú nám prerábať celý byt. Mami! No, už to musíš vydržať. Počkať, idem sa oblievať. Neboj sa. To zvládneš. Nejezdí ma na šál. Není? Dobre, tak si nedám čas. Poď, Matko, pôjdeme. Poďme, rýchlo, a ja si zavolám chlapov. Čau. Ešte, že dnes máme voľno. Čomu? No, hej. No pozri. Dali nám som skrivu. Mami, s tými došli tí buldovci. Aha. No dobre, tak my sa pôjdeme pozrieť do mesta. Napríklad najprv tam. Ahoj. Ahoj. Počul som o tom krokodílovi. To bolo hrozné. Je vo väzení alebo kde? No čo, už ma z väzenia dali preč. Áno, je to on. No, asi pôjdem za ňou tentokrát ja. Zlatko, počkaj. Čo je, mami? Bojím sa. No a čo? A keď sa ho bojíš, je to dobrý. Idem pomáhať tato. Bude sa mi špáriť v izbe. No to nedávali. Hej ty, prečo si ma chcel zjesť, čo? Bolo to nedorozumenie, omylom som na teba spadol. To škápal si ma. Sorry, že mám veľké drápy a zuby. No, to je všetko. Čau. Idem pomáhať. Čau. Nejde to nebude. Pozor. Zlatko, pozri, ideme do obchodu. Čo tu je to? Mami, nechcem. Prečo nie? Je to dobrý obchod. A čo tam? Nebude to lepšie? Tam býva pani učiteľka. Nechcem ju rušiť pri spaní. Tak ale niekam musíme ísť. Nemôžeš tu predsa len tak zostať. Nie, tam nie. Pomôž, mami. Ja sa chcem ísť niekam hrať, ale nič mi nepríde také na hranie. Boho, tam predávajú skateboardy. Iba požičiavajú. Zoberú vy 2 a budeme sa hrať. Iba ja si zoberiem. Tada. Mami, to není ono. Čo zas? Nemám tu macka. Prosím, donesieš mi ho. Ale nie je môjho sobíka. Dobre. Ale tam je špina. Dones ho. Páni, ty si na mamu, ale jej skateboard. Tak, som tvoja. Super. Tu máš.
Ďakujem, mami. Vy sa chodite hrať. My budeme čakať tam. Tak poď. Sobi, nepadaj. Ja by som si radšej nebral, hoci keď ti môže pocestovať. Ale krásne. Je to tak. Idem ho dať mame. Mami, Sobi vypadá, nechaj ho. No dobre. Teda, ty tu mamu ale vieš preháňať. Fajn! Bude boj. Boj? Boj. Hej. Žiadny boj s našimi skateboardmi. No ešte to, aby bol boj. No. Boj nebude. Ale len taký akože... Už nemáme ani jeden skateboard a veľa ľudí čaká. Pokiaľ sa s tým chcete brať, tak nám ho dajte. My sa normálne ideme hrať, len sa ideme prečítať. Deti. Zaj? Poďte. Už je hotové. Už je to hotové, tati? Áno. Už je to hotové, pán a pani. Poďte sa pozrieť, prosím. Nový vytvár, radosťou ukážeme. Ďakujem. Rýchlo, poďme. Šup. Vítajte. Páni. Tak začneme po poriadku. Tu je okno na otvorenie. Môžete otvárať a zatvárať. Tu je pieskovisko a toto celé je izba vašej malej. Má tam tiež malé okienko. Nie, že toto okno budeš liesť. Tu máte ďalšie okienko a pekný výhľad s ním. Tu máte ďalej postelby. Tu máte jedlo a pitie samozrejme. A posledné postel pre vášho manžela. Tak čo, páči sa na dom? Áno, dobre, dovidenia.